No, tak hádajte, kde sme. Nársku. Urobili sme si pekný výlet z pekného počasia zo Slovenska. My prišli zasa troška sa potešiť sichravým, ale za to krásnym prostredím do Norska. Hlásime sa vám práve z krásneho fjordu. Sme vo vojenskom objekte, kde sú rôzne galérie a ideme cez taký krásny lesík okolo objektu policajnej školy, jedinej tuto na juhu, široko ďaleko. Pozrieť si výhľad na okolie. Takže prišli sme aj na vyhliadku. Je tu naozaj krásne, ale tento monument nie je iba vyhliadka. Volá sa to Siemensova memoriálna hala, postavená v roku 1926 kráľom Hakonom VII. Slúžila ako nejaký pre námorníkov ako nejaký styčný bod a mŕtvych vojakov padli v prvej a druhej svetovej vojne. Takže má to tu aj kúsok histórie. Samozrejme, okrem toho s objavovaním histórie ponúka aj neuveriteľne krásne výhľady až na ten opár nad morom, ale v tomto období je to tu asi také štandardné.